Ahojte všetci, ja som Mia a vítajte na kanáli Studio Mia. A v dnešnom videu sa idem vybalovať, lebo už som prišla domov od babky. Sa idem vybalovať. Ale najprv si idem urobiť poličku v skrini v kúpeľke, lebo som si u babky kúpila aj pleťové mlieko, tie vankušiky pod oči a proste chápete, aby som si to mala dať kam do kúpeľky. Ja už som si tu takto začala upratovať. Lebo chápete, mama tu má poličku, táto tu má poličku, ale ja tu nemám poličku. Ja si musím najprv urobiť. Toto si poprekladám, aby ste ma videli. OK. No dobre, takže tento krém, hojivý krém, vlastne starý krém. Boh vie, dokedy je. Postrčím, mama. Mama, máš to tam strčené. Tento nejaký sprej, to je na komáre a kliešte. To budeme potrebovať určite. Potom tu nejaké beautiful. Alebo foodworks. To neviem. Toto nejaká dezinfekcia, hej. Potom je tu nejaká strieka, neviem, to sa asi trvať nebude. Tak je tiež nejaká dezinfekcia. Micetal. To mám tuším, že táto asi. To je nejaký gel na ruky. Že by som si tam potrebovala dať nejaký gel, tunak, aby to bolo takto. To by išlo, keď to sem. Takýto teplomer mal môj brat, keď bol malinký do vane. Cold. Co skúsim na pusil umývadlo? Tak asi neskúsim, keďže nemáme vrchnák na umývadlo. Ten, čo sa tu tak zatvára. Dala sa to do vania, aby proste nevytiekla vania, keď sa chcete kúpať alebo tak. Vidíte si, jaká pidi pasta? Dosť sladká pasta. Neviem, či nie je náhodou aj stará. Dobre. Tieto tampóny by som dala tak tátovi, ale nie. Dobre, tak sem. Dobre, potom tu mám takéto malé tampóny. Tie si dám sem. Ideme teraz do iného. Niekde som tu mala pleťové mlieko, tam je. Takže ponožky. To sa mi zíde. Na make up. Leginky. Tu je zatiaľ poklopkové. Keď to budeme poklopkované, tak sa vám ozvem. Mašlička. Mám strašne pocit, že to mám naopak. Nevadí. To dám asi tiež do kúpeľky.
balkóna. Asi 10 minút mi to trvalo. Tu mám proste veci, ktoré pôjdu do kuchyne. Tu mám malovatka. Tuto mám všetko veci, ktoré pôjdu do kúpeľky. A tu mám proste veci na oblečenie a to mám proste také blbostičky. No. Teraz to tu musíme nejak preniesť. Help me! Počkajte, aby som dačo mala mať aj tu gumička. To mi tu zostane. Toto mi tiež tu zostane. To si tam medzi make-up. Aj toto si tam medzi make-up. A toto mám gumičky, to je to tiež. To si semka dám. Do zabicky. Takže bereme toto a toto. Takto idem. Raz, 2, 4, 5 vecí mám v jednej ruke. Ideme to tam zaniesť. To dáva potom to sa idem od najväčšieho po najväčšieho. Idem si pre druhú várku a toto sa vám ozvem. Tú várku číslo 2 a už mi dostala iba maska na vlasy. Takže to si dostala. Pôjde semka. Takisto je pasta kevka, Tu si nechám vyložené na umývadlu. Na umývadle, tak. Kam sa na kevku semka, tak. No. A ideme zraďovať, budeme ešte ako najväčší. Takže toto pôjde úplne dozadu. Idem pre ďalšiu várku a hneď som... Ešte mi tam zostala nakoniec maska, to som hovorila, šampón a sprchový gel. Šampón pôjde takde tunak. Počkať, to mám zle. To najväčšie. Asi toto by som povedala. To je toto. Pôjde. To je taká lepkavé. Toto. Pôjde toto. Nakoniec toto. Mne to nevychádza. Dám toto preč. Toto má dokedy táto spotreby? Nevidím. Preč. Toto keď tak nechám, to dám táto do poličky. Toto je do 2020, takže preč. Toto je do 2012 ešte lepšie. Preč. Toto je dokedy? 2018.
tu spotreby, dobre, nevadí preč. Ok, dobre, ja tu mám viac miesta. To mi kúpil Lido. Nebola Mia, nebola Nikola, tak mi kúpil Nikolás. Ale keď ja som Mia, ja ne som Nikolás. Takže to je všetko, čo ma k tomu poviem. Ale to som bola ešte malá, to som to vlastne rozmala. Ale to by malo byť pôvodne tak, zoberiem napríklad bratovú kavku. Tak a proste, chápete. Ale furt sa mi to odlepovalo. To bolo aj na hovno. Neviem, keď to budem mať uložené, tak sa vám potom ozvem. To mám, netrvalo mi to ani 5 minút a dáme si tento krémik. Je tam strašne veľa. Ale strašne taký teplý. Keď bol trochu hustejší. Mne fakt hrabe. Ale ten zvuk sa mi podaril. Keby sa to dalo aspoň nejak zostriať, že by som ho dala preč. No nemáte. Ten zvuk bol otrasný. To strašne pekne voňajte. Strašne pekne to voňa, že je to lepkavé. Utráme do seba. Gať to vyriešia. No. Toto by sme mali. Tak vypadá tá moja polička. Toto je maminina. Aj toto. Tu mám nožnice a tak. Tu mám krémik. Tak mám masku na vlasy. Jak to volá, tampóny. Tu mám suchý šampón, sprchový gel, kondicionér, šampón. Mám šampón a tu mám suchý šampón. Potom tu mám takú vodu, aby mi neelektrizovali vlasy. Tu mám antiperspirant, tu mám plativé mlieko. Tu mám 3 vakušiky pod oči. Tu mám masku na vlasy. To som vám hovorila. Ježiš. Ešte gumičky. A lak na vlasy. Ok, gumičky by som si dala tak nejak... Nie, tam mali dobré miesto. Dá sa to zatvoriť, dá. Toto, nech si tu mama zlikviduje. To sú staré veci. A nepotrebné. No, ale... Tak budeme musieť porešiť toto na zemi. OK. To bude ešte veľa roboty. Takže, tak. Ja sa vám potom ozvem, keď tu bude izba trochu ako tak uprataná. To je zatiaľ. Už je to ako tak hotové a to tu je pre... A ešte si dáme keď tak dole vám košíky. Ale už ich aj zahodím, lebo už ich mám dneska druhý deň. Lebo som ich mala včera večer. A ešte aj dneska večer, takže už budú asi vyspotrebované. A keď si ich dám takto, sú aj také masné. Už ani to moc dobre nedržia. Takže, baba, ľúbila som vás. Ale nerobím si srandu. Také masné. Takže toto bude pre dnešné video všetko a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak ahoj.